Teraz prejdeme na otázky od fanúšikov, ktoré poslali prostredníctvom Facebooku. Ako prvá otázka na trénera hosti Marka Rossiho. Dnes mal debut nový hráč Bajo, takže ako hodnotíte jeho výkon? He's a player that has to grow up. He's young, he must understand the Slovakian football, he must know better his teammates. But I think that he has qualities and could be helpful for the future of that. Pre Baja platí, že ešte musí rásť, je to mladý hráč, ktorý musí pochopiť slovenský futbal, musí sa viac zžiť so svojimi spoluhráčmi, ale kvalitu má, takže môže byť veľkou pomocou pre nás v budúcnosti. Ďakujem. Teraz otázky od fanúšikov Slovana na Martina Ševelu. Prvá otázka, či Andráš Šporár neostáva trošku za očakávaním, či budú týmu chýbať góly Mareša a plus, aká je pozícia Lukáša Drogu? To už je tri otázky tam. No, Andráš prvý, hej. Samozrejme, od Andráša sa očakávajú góly. Prišiel top kanonier, veľké očakávania na neho určite, ale nie je to jednoduché, pretože potrebuje fyzicky na tom v poriadku, pracuje na každom tréningu podľa mojich predstav, len treba pracovať aj s tlakom, to znamená s tlakom, ktorý je na neho vyvíjaný, a to sú tie očakávania. Čiže robíme naozaj aj na tejto sfére. Čiže ja verím tomu, že sa bude zlepšovať. Rozhodol nám zápas s Nitrou, rozhodol nám víťazným gólom zápas slovenského pohára. Takže tie góly dáva, ale budeme na tom robiť samozrejme, aby bol taký kanonier, že by sa mu podarilo streliť viacej gólov. Či budú chýbať góly Jakuba, Mareša ukáže až, alebo odpoveď na tú otázku možno až po sezóne. Jakub naozaj dával góly a dali sa moje momentálne, čo mám informácie, takže to je výborné, takže hlavne dôležité, aby boli obidve chlapi, títo zdraví, jeden tam, kde je, druhý tuto u nás a tretia Lukáša dropu, tak Lukáš je jeden člen z týmu samozrejme, tak jak každý a tým pádom, že konkurencia v týme, tak raz Lukáš hral, potom bol na lavičke, potom sa dostal na tribunu, takže v tomto smere má každý rovnakú pozíciu a ja som ten, ktorý to všetko skladá, takže zodpovednosť je na mne a na samotnom hráčovi, teda Lukášovi, jak sa k tomu postaví. Ďalšia otázka od fanúšika na vás. Či budete tlačiť na to, aby hráči z Ačka, ktorí nehrávajú, nastupovali aj kvôli hernej praxi za juniorku? Či budete mať taký zámer, aby tí hráči tam hrávajú? Áno, to môžem povedať, že áno, pretože súťaž našej juniorky ešte len sa rozbieha, takže ja takisto budem participovať na tom, aby hráči, ktorí nebudú vyťažení za mužstvo, hrávali zápasy za bečko, pretože je prirodzené, že im chýba potom tá herná prax a potom, keď dostanú priestor, není to to, čo by som chcel a čo by som od nich očakával, ale jak sa rozbehne súťaž našej juniorky, tak určite tam budú chodievať aj hráči začka. Posledná otázka na vás. V prvom dejstve hral Čavrič napravo, Moha naravo, po prestávke naopak. Aký bol zámer tejto zmeny a čo ste ňou sledovali? Áno, bol to taktický zámer z mojej strany, hneď sme im to povedali počas prestávky polčasovej. Moha sa nepresadzoval prvý polčas na jeho ľavej strane, nebol dostatočne aktívny, nerobil tie veci, ktoré som od neho očakával, to znamená, ak viem loptu a voľný priestor hrať 1-1, to mi nerobil, tak chcel som urobiť zmenu a nakoniec aj tá zmena úvozovka pomohla, že zostal na tej svojej strane, teda na tej druhej odo mňa trošku ďalej a dal ten poisťovací gól, takže bol to zámer.